Symbolický životný polčas dnes prežíva pán Marián Eštok z Michalian. Milovanému manželovi, otcovi, synovi, zaťovi a švagrovi gratulanti k jubileu takto blahoželajú. Mariánko, nech ti zdravie slúži ďalšiu 50-ku, nech ti úsmev vždy žiari na tvári, tvoje šibalské oči nech stále optimizmom svietia a z tvojich úst nech dnes zasnie. Čože je to 50-ka, keď sa páčia nám dievčatkám. Veľa zdravia, šťastia, pohody, lásky a Božieho požehnania ti prajú manželka Monika, dcéra Monika, syn Marián s priateľkou Zuzkou, otec, svokra a švagor Radoslav s rodinou. Život letí ako strela, nechce stáť, neužil si sveta veľa, máš 50. Víno staré, dobre zrelé, najlepšie je vraj, tiež mi zrelý ani víno býva naozaj. Tak sa cíti, keď je starý, každý muž, 50-tník má žiť vary, bez úsmevu už. Čože je to 50-ka, keď sa dívaš na devčatka, to pre muža nie je vážny vek, keď vie boskať dievča ako kvet. Čože je to 50-ka, keď sa dívaš na devčatka, hej, od krásna už je hned, dievčatá mladosť vrátia späť.